Pýtate sa, čo to znamená, ak vám agentúra ponúkne kompletný digitálny marketing? V Basta Digital sa pri realizácii všetkých našich služieb, ako sú správa sociálnych sietí, e-mailový marketing, platené kampane na Google, Facebook alebo YouTube, zameriavame na dosahovanie merateľných výkonnostných cieľov, ktoré vychádzajú z biznisových cieľov klienta. Výkonnostný prístup k digitálnemu marketingu realizujeme aj v spolupráci s našim klientom Kúpele Dubince. Kúpele Dubince sú výnimočné vďaka minerálnej vode, ktorá patrí medzi najvzácnejšie vody na svete. Je to kvôli ojedinelému výskytu oxidu uhličitého a sulfánu, ktorý dokáže liečiť viaceré ochorenia súčasne. Vodu podobného zloženia by ste museli hľadať ďaleko, napríklad v Japonsku alebo vo francúzskom Vichy. Kúpeľom Dubince sme pomohli stať sa na Facebooku Love Brandom pre ľudí v strednom a vyššom veku. Veľká časť ich cieľovej skupiny má 50 a viac rokov a je aktívna na Facebooku. Nenaháňali sme sa však za počtom fanúšikov. Chceli sme ich zapojiť do komunikácie. Vďaka tejto taktike sa nám podarilo dosahovať organický zásah príspevkov na úrovni 30%, kým organický zásah konkurenčných facebookových stránok klesal. Fanúšikovia Kúpeľov Dubince sa neváhajú podeliť o pozitívnu referenciu na Facebooku, čo vo výraznej miere pomáha budovaniu pozitívneho povedomia o značke Kúpeľov. Aby sme využili potenciál digitálneho marketingu naplno, rozhodli sme sa v roku 2015 redizajnovať web. Vo fáze prípravy prešiel návrh webu aj používateľským testovaním, tak aby bol šitý na mieru potrebám špecifickej cieľovej skupiny seniorov. V spolupráci s Basta Digital sa nám podarilo vytvoriť web stránku, ktorá nemá iba prezentačnú funkciu, ale slúži ako ďalší predajný kanál a tak prispieva k finančnému rastu Kúpeľov. Pre Kúpele Dubince spravujeme platené kampane na 6 trhoch. Slovenskom, Českom, Maďarskom, Nemeckom, Ruskom a Ukrajinskom. Zdá sa to veľa, no vďaka tomu, že nám Kúpeľa Dubince plne dôverujú, môžeme v ich kampaniách využívať všetky novinky. Dosahovanie našich cieľov nám pomáha smart kreatíva a automatizácia. Nám tak zostáva viac času aj na strategický manažment kampaní. Promovanie konkrétnych pobytových balíčkov plánujeme spolu s marketingovým tímom Kúpeľov, tak, aby reflektoval aktuálnu obsadenosť a sezonalitu predaja pobytov v Kúpeľoch. Našim cieľom je v online predaji medziročne rast o viac ako 18%. Vďaka výkonnostnému prístupu Basta Digital k správe platených kampaní a e-mailovému marketingu sa nám tieto ciele darí naplňať. Na práci s Basta Digital si najviac cením komplexnosť riešení, ktoré často presahujú online marketing a taktiež ich flexibilitu, vždy si na nás ako na klienta nájdu čas. Ak vás zaujala táto prípadová štúdia a výsledky, ktoré dosahujeme spoločne s Kúpeľami Dubince, pozrite si ďalšie ukážky našich spoluprác. Ak sa chcete dozvedieť viac o kompletnom digitálnom marketingu od Basta Digital, navštívte našu stránku.